Otvorený list šéfovi Facebooku Markovi Zuckerbergovi. Vážený pán Zuckerberg, vo svojom nedávnom verejnom vystúpení ste si sípali popol na hlavu za to, že ste na Facebooku cenzorovali stovky tisíc názorov na pandémiu, ktoré sa neskôr ukázali ako pravdivé či polemické. Priznali ste sa, že vás do cenzúry tlačil establishment a že vaše represívne opatrenia Vážne uškodili dôveryhodnosti Facebooku. Je sympatické, že ste si priznali chybu a keďže som sa stal jednou z obetí vašej cenzúry, chápem vaše verejné vyjadrenie ako pokus o ospravedlnenie. Beriem na vedomie. Nemôžem však opomenúť, že ste zobrali slobodu slova stovkám tisíc ľudí, vrátane mnohých Slovákov. Je jediný spôsob, ako to môžete napraviť vrátiť nám naše účty a okamžite prestať s cenzúrou. Vážený pán Zuckerberg, Facebook mi prvýkrát zobral slobodu slova za video, v ktorom som v nadväznosti na štúdie významných vedcov spochybňoval účinnosť a bezpečnosť experimentálnej vakcíny proti covidu. Všetky moje obavy, ktoré som prezentoval vo svojom videu, sa ukázali ako pravdivé alebo aspoň, aby som použil vaše slova ako polemické. To isté platí o miliónoch ľudí na Slovensku, ktorí si aj počas pandémie uchovali zdravý rozum a počúvali aj iné názory, než ponúkal farmaceutický establishment. Mali pravdu. A aj keby ju nemali, mali právo sa míliť. To dnes sám uznávate. Neviem, či vám títo ľudia niekedy odpustia, že ste popreli ich slobodu slova a že ste ohrozili demokraciu na Slovensku. Žiaľ, cenzory vašej firmy dokonca násilne vstúpili do slovenského politického života, keď ste vymazali viacerých politikov, ktorí tak prišli o rovnocenný priestor vo verejnom demokratickom zápase. Dnes sa kajáte za to, že vaši cenzory bránili ľuďom mať iný názor na pandémiu. Názor, ktorým nikomu neubližovali. Prosím, buďte dôslední a pochopte, že tak, ako neexistuje jedna jediná pravda s veľkým P v otázke pandémie, takisto neexistuje ani v geopolitike, etike či ekonomii. Nemáte právo na cenzúru. Nemáte právo obmedzovať našu slobodu slova. A je dobré, že to už začínate chápať. Vážený pán Zuckerberg, Vzhľadom na vaše vlastné slova očakávam, že mi v čo najkratšom možnom termíne vrátite môj účet na Facebooku. V predvolebnej kampani na Slovensku sa určite zíde. Určite by nebolo šťastné, ak by ste v rozpore s vašimi vlastnými názormi obmedzovali férový prístup k najväčšej politickej aréne v prípade konkrétnych slovenských politikov v predvolebnej kampani. Rovnako očakávam, že vrátite účty všetkým Slovákom, ktorých ste za ich názory trestali a blokovali. Ak k tomu pridáte skromné prepáčte, určite tým nič nepokazíte. Nestačí si priznať vinu. Treba vedieť svoje chyby aj odčiniť. Dôveryhodnosti vašej firmy by to určite prospelo. Vopred ďakujem za porozumenie.